Milo Urban, živý bič. Časť prvá. Stratené ruky. Kapitola druhá. Nemal kedy Štefan Ilčík ani dobre po svete sa obzrieť, ani pochopiť všetko, čo sa okolo neho dialo, keď mu boženík Jano Kúrňava doniesol predvolanie k odvodu. Vzal ho, prečítal, matke ukázal, ale v prvom okamihu nevedel, akému pocitu sa má odať. Bol hrdý na to, že on, považovaný dosiaľ skoro všade za chlapčisko a vysmievaný dievkami, lebo veď bolo mu ešte len 19 rokov, stal sa odrazu dôležitým človekom, na meno ktorého prichodia dôležité úradné listiny, podpísané veľkými pánmi. Otvorili sa pred ním nové obzory a Štefanovi Ilčíkovi sa skoro hlava zatočila keď si pomyslel, ako budú o ňom všade hovoriť, ako bude matka plakať a on, spolu s inými spievajúc, na voze pôjde do Vranova. Odoberú ho. Istotne. Už dávno mu to predpovedali. Vráti sa so širokou stuhou na klobúku. Vojak, vojak, budú všade vravieť. Starí ho budú tľapkať po pleciach a dievky už nebudú kčiť nad ním ústa a usmievať sa. To by sa mu bolo ešte páčilo. Ale zvesti, ktoré počúval o vojne a o tom, čo s ňou súviselo, nevedeli ho nijako natchnúť. Najmä nevidelo sa mu odísť z domu, nechať matku, ktorú tak rád mal, samotnú a potlkať sa za nič pre nič po svete, keď doma bolo dosť roboty. Mládenecká ľahkomyselnosť však nedala mu ešte na veci hľadieť jasne, preto i tie pocity boli prchavé a Štefan Ilčík nahradzoval ich hneď inými, veselšími, prístupnejšími jeho mladej letore. Keď nadišiel deň od Štefan Ilčík sa vyobliekal do nových súkeníc, cez plecia prehodil huňu po ocovi a prežehnajúc sa pri dverách, s 30 inými šiel do Vranova. O tom, čo sa deje, až na voze začal podrobnejšie rozmýšľať. Vidiac rodnú dedinu, zapadávajúcu medzi vršky a okolo seba úzke pruhy rolí, vyhrievajúcich sa na úslní, čo si tvrdé zabodlo sa mu do duše i začalo ňou mocne, smele hýbať. Neznáme dosiel otázky začali sa mu valiť do mocgu a lomcovať ním. Hľadali východ, chceli sa prebiť kde si ďalej, chceli nájsť v Štefanovej duši odpoveď, aby sa s ňou spojili a vyrovnali, ale odpovedi nebolo. Štefan Ilčík, hoci telesne veľmi vyspelý, žil dosiaľ životom dieťaťa, ktoré s istou zrejmosťou podrobuje sa okolnostiam. Nehľadal dosiaľ smysel v živote, bol on radom drobných obrázkov, hrnúcich sa kdesi z nekonečna, ktoré Štefan ilčí radostne spájal. Videl, ako sa v belavých rozbreskoch rodia nové dni, ako lístie zo stromov opadáva a hory sa belejú pod silnými vrstvami snehu, videl, ako starí umierajú a rodia sa noví, mladí ľudia. Ale v tom nebolo nič zarážajúce. Všetko to dialo sa tak zrejme, že nikomu ani nenapadlo hľadať príčiny. V Štefanovom živote matka tvorila akúsi stenu, o ktorú sa mohol bezpečne oprieť. I oprel sa tak, že nemusel pocitovať rozličné otrasy, prichodiať zvonku. V ich dome panoval pokoj a zhoda, preniknutá srdečnosťou, čo robili, robili bez akýchkoľvek vonkajších popudov, zvnútra a ich robota, posvetená touto zo seba vychodiacou nutnosťou, robila ich šťastnými i spokojnými. Odvtedy, čo starý Ilčík umrel, táto srdečnosť medzi matkou a synom sa len utužila, zoživelnela. Stali sa jeden druhému nepostrádateľnými. Idúc v nedeľu do kostola, ľudia videli, ako sa spolu uberajú a spolu vracajú domov, ako spolu chodievajú robiť na pole, ona s hrabľami a on s kosou. Môj števko začínala a končila Ilčička svoje reči, Nohoci ľudia chceli tomu dať posmešnú príchuť, nemohli. Rozpadla sa im pod úprimnosťou lásky matky a syna a vysmiela tých, ktorí chceli vysmievať. Tak prežil Štefan Ilčík 19 svojich rokov obklopených láskou, nevidiac nič zdrcujúceho, nič hrozného, keď odrazu našiel sa v kruhu svojich rovesníkov na hegajúcom rebrináku. Čo zámožnejší, šli na vlastných vozoch, Sprevádzaný matkou alebo ocom. Hovorili hlasne i spievať chceli po niektorí, ale nešlo im to. Väčšinou močali divným, rozpačitým močaním a Štefan Ilčík hľadiac na tie tváre zastreté plachou dumou, na ohnuté chrbty a ruky krčovite svierajúce rebriny, sťa by ich nemienili pustiť, pocítil, že v duši začína mu klíčiť čosi trpké. Na čo to? pýtal sa sám seba ale odpovedi nebolo ani v ňom, ani v prebudzajúcich sa poliach, ktoré sa chystali k novému životu, plnému radostného plodenia. Hľa, príroda sa chystá žiť a títo tu, kto vie, či nerobia prvé kroky k smrti, hmírilo mu mozgom. Známi, kamaráti i rodina. I zdalo sa mu, že tie známe tváre sú pokryté smrteľnou bledosťou, že v očiach sedia už príznaky smrti. Doma matky, sestry, polia čakajúce na mocné ruky a tu, hľa, mládenci idú preč, nevedno kde, na čo ani prečo. Nádejí ešte bolo dosť. Vedie to len odvoď, myslel si v duchu každý, možno, možno, že čosi sa stane a oni nebudú musieť ani odísť. Tá nádej, že predsa uniknú krutým pazúrom vojny, oživovala im tváre drobnými záblesky radosti, ktoré placho poskakovali po nich, myznúc časom v tupom zúfalstve a objavujúc sa znova. Veď nakoniec nie len oni tam budú, potešovali sa mnohí. To spoločné nešťastie dodávalo im nových síl. A skutočne, čím viac sa blížili k Vranovu, tým počet vozov len vzrastal. Na jedných sedeli mládenci z rodiny po dvaja, po traja, s nimi otec alebo matka niektorého inde za zvozy pod nimi skoro sa lámali. Videl tu sedličanov v bielých huniach, lazušanov zvaných zamrznutými, mládencov hámranských so širokými remeňmi, ako šli peši chodníkmi a pokrikovali na seba strojenou veselosťou. Boli aj takí, ktorých už sprevádzali mladé ženy. Šli osamelí a hľadeli do zeme, kým ženy utierali si oči šatkami. Aká si ženička, Stará už, biedna, sadla si do priekopy a zakriúc si tvá rukami, nahlas plakala. Vidiac ju takto sedieť, niektorí sa smiali, ale veľa sa ich zastavilo a pýtalo sa. Čo vám je, ženička? Ale žena, zalamujúc rukami, každému rovnako odpovedala. Syn môj jediný. Čo budem robiť, biedna stvora? Hlúpa? pohoršovali sa jedný, že tak plače, ale niektorým sa jej uľútilo i potešovali ju. Neplačte. Veď to len asentírka. Dá Boh, že. Nedokončiac vety odchodili a s nimi ako by sa bolo tratilo čosi určité. Zostali len pochybnosti, vysiace kde si vo vzduchu a prenikajúce skrz všetko, čo bolo živé a rozmýšľalo pomáhať iným vtedy, keď sami nevedeli si rady, zdalo sa byť bezpredmetným. Vchádzajúc do Vranova, Štefan Ilčík videl, ako sa mládenci z plešivej objali a začali spievať. Páni nás na vojnu volajú, šablenky brúsené nám dajú. Hlupáci, zavolal kto si na nich. Čerta vám dajú šable, rozhorčovali sa iní. Po guľke do hlavy dostanete, posmievali sa im niektorí. Mládenci spievali ďalej, ale spev postupne, ako vchodili do Vranova, tupel a mizol medzi staviskami. Zostávali z neho len útržky viet, ktoré sa bezúčelne motali vo vzduchu a vzbudzovali nepokoj tu priami, inde meniaci sa vzúrivé chytanie predmetov a pokrikovanie, ktoré v tomto zmetku zdalo sa byť nepostrádateľným. Volajúc na seba, ľudia cítili, ako sa spájajú živými stuhami hlasov, ako prekliňajú priepasti medzi sebou a svezujú sa v dlhý rad rovnako utrápených a rovnako mysliacich tvorov. S vedomím tohto ľahšie sa išlo a nič sa nezdalo byť také hrozné. Cítili, ak by došli k priepasti a museli do nej skočiť, skočili by, len treba by bolo čím viac kričať. V kriku bola ich smelosť toho dňa a svoje ľudstvo niesli na rukách kľavých, splašených, aby ukázali jeho bezmocnosť svetu. Miesto sa zniesli vechte a na podiu, toho dňa obrazy Božie podobali sa čriede vyhnanej z ohrady. Počúvali ste druhú kapitolu prvej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.